Vitajte v systéme Humanet účtovníctvo. V tomto videu si ukážeme, ako pridať partnera. Na základnej obrazovke s výberom modulov kliknite na voľbu Adresár. Otvorí sa okno so zoznamom partnerov. Pre pridanie nového partnera kliknite na tlačidlo Pridať. Otvorí sa prvé zo 4 okien na zadanie partnera, kde vpíšte jeho základné údaje. Políčka vyplňte podľa ich názvov. Kód pre IČ-DPH vyberte z výberového zoznamu. Ak vám o partnerovi stačia iba tieto informácie, kliknite na tlačidlo Zapísať. Ak nie, kliknite na tlačidlo Ďalej. Otvorí sa okno na pridanie adresy partnera, kde stačí, ak vyplníte zelené políčka podľa ich názvov. Obec vyberte z výberového zoznamu. Buď kliknite na tlačítko Ďalej, alebo tlačítko Zapísať. Ako ďalšie sa otvorí okno na pridanie bankového účtu partnera. Tu stačí, ak vyplníte políčko Číslo účtu, prípadne predčíslie účtu a vyberiete banku. Znovu, buď kliknite na tlačidlo Zapísať, ak vám informácie postačujú, alebo ďalej, ak chcete pokračovať v pridávaní informácií. Ak by ste náhodou v niektorom okne nevedeli vyplniť všetky potrebné informácie, kliknite na tlačidlo Preskočiť. Ako posledné sa vám otvorí okno na pridanie kontaktu partnera. Do názvu vpíšte meno kontaktu. V časti Spojenie v políčku Typ vyberte typ spojenia, napríklad e-mailovú adresu. Do políčka Kontakt pre spojenie napíšte konkrétne spojenie, v našom prípade e-mailovú adresu. Ak chcete z Humanetu automaticky posielať faktúry, je potrebné v partnerovi vybrať typ spojenia e-mailová adresa pre elektronickú komunikáciu. Pre uloženie kliknite na tlačidlo Zapísať. Týmto ste vytvorili partnera. Ak by ste v partnerovi chceli niečo zmeniť, prípadne nejaké informácie doplniť, kliknite na ikonu pera v riadku partnera. Bližšie informácie o partnerovi nájdete v príručke.